Děla. Jo, ale my jsme ještě daleko, kamaráde. No. Jde dole. Na fialové zbraně, podberte se, chcete? Hej, tam na kopci máš ďalšieho. Nevidím ho. Aha, už vidí na midlane. Aha, to trafil, jo, bývá já. Jdem za ním. Na to nebudem hrať. Aha, ono je dvíce. Upadali. Poslí mi nápoje, já jsem po něm vystřeval svůj zásobní. Dostal. Jdem se uchyl být. Co se jdeš? Další jsou tu Samilda. Kde? No, při mě. Potřebujem naraz někoho zabít taky. Ještě si nikdo nezabil? Teraz nie? Som nikoho nevidel ani. No, dopoď. Aha, zdola. Zdola, ale to je hore. Tak nebo jaký slabý? Promiň, ja som ti ho vyžral. Komu? No tobě. No mne ne. Hej, tebe ho vyžral. Áno. Jsi taký zapálený, dobrý. Tak já jsem ti pomáhal, ne? Do křížový palce jsme ho dostali. Nevadí, pohode, já ti nic nehovorím. Dobrá práca. To Zetrix by počkal, až zemru. Ne, robím to, já si tu hrám normálně. Ale ty stále nemáš ty... Co nemám? Armory. Daj si armor. No, kde ho mám vzít? To jsou tě modré plaštičky. Co pak já vím, že mám nějakou... Vyzerá to jak tam je staré voráčkovi. Kramé nějakou. No nemám žádné. Tak to na, toto si daj. Toto si lupni. No. A jedničkou no. To použiju, jo? Ne. Neviem čím. Mne stačí teď kolečkom na to. Prejdem a dám Ečko. Nie Ečko. No ja som to teď vychlastal, ďakujem. Á, poďte na zbrani. A jako si to použil? Hlavne tlačíkom na myši. Áno, áno. No. Počkejte, potrebujem muničku, nemám. Však poď si sem zebrať. Tu bude munícia. Áno, tu bude. Nie. Ja momentálne sa ti načítava v lajka, čo sa ti načíta. Tak si objaví zbraň. Hele, ja mám nejakú snipu. Výborne. Dá ti nablízko na figu. Pome, tuto sa strílajú. No však očuje. Tu im dáme krížovú palcu. No, to tu za náma. Aha. Treba pomôcť? Vlášiť si takéto. Ja vám verím, vy ste ostrostrelci. Ty mi ho vyžral, nevadí. Dobre, poďme, ideme po tých, čo sú pred nami. Komu som co vyžral? Já mám furt jeden kill. Ty si nič nevyzeral. Ale pred nami sa to trošku potí a tady ideme niečo spraviť. Potí a? To trali je tu.
celá familia, nie? Áno. Ten je dole. Aha, teda to sú až 3 týmy. Borec ma skoro zabil. Aha, au. Kde? Poďte ma dať to oživiť. Poď hrepi, oživuj, oživuj, rýchlo. Neviem kde je, ale tu je. Padl na peknú diálku. Tak sa s ním pohraj, ja sa potrebujem oživiť. A tu sú vácery. Ja viem. Týmov funkci. A sú dvoch dobrý, toto nevyhráme. Je dole. Pekne. Mám tu jedného. Ale ide vám to dobre, musím uznať. A to ti ho vyhral, sorry. No nevadí, já potřebuji munici, munici. Mám tu slipy. Kámo, špina odzadu. To. No a daj si to, to jsem si dobral. Ofrevi, no, parada. Chlapi, že my máme 18 kg do hromady, minulou hru jsme mali 30. Nejde to tak dobře. Nie, 22 jsme mali, 22 minulou hru. Dome, dáme viac ako 22. Už máme 19, to dáme. Kámo, dobrá hra. Repi, máš ešte nejaké tie modré veci? Jo. Čo to je abakazový, pravím to hodíš. Pravím a štyrkneš asi. Ne, nemôžu to hodiť. A, no a štyrkni ľavé, pravé a štyrkni ľavé. Pravé, ľavé, jo. A kde si mu to nahádal? Repi, chod si to tam, či abačas, chod si to tam pozbierať. No ja to hodil, tak si řekl hodil. Kde to mám ísť tak... pozbírať? Tam je to vzadu. Ja to hodil do dálky. Nevadí, poď, idem preto. Pozor, niekto po mne sa. Zase. Počkej, tak máme tu nejakú ruš, no sa mi ľudá. Dole. Jednoho mám. Paráda, ináč existuje taký skin, že keď niečoho zabiješ, že tak sa môžeš na neho zmeniť, na toho hráča. Áno. Ja, to by bolo trocha, čo ja vím, také divné, nebolo by to divné? Čo? Ale ja mám tretí kill, moje maximum. No vidíš. To nebolo divné. Repi, zadaj! Jo, už som tam. Ale za čo hovoril, že či by nebolo divné. Čak prezlet sa za to, čo si ho dal dole, ne? No, a to sa dá, však je tu taký skin. Ja aj tak. Koľko ich zbýva, koľko ich zbýva? 12. Vedľa toho času má ešte toľko ich zostáva. A vedľa toho úplne na kraji máš ešte toľko ľudí sme zabili dohromady spolu. A on sa fajte, tak ideme na návštevu, vravíte. Dobrý den, máš teda nejaký zapíč, čo? Kámo! Teda tu je, aha, počkaj, ja ho prejdem, ja ho prejdem. Tam tak. Dobre, jeden je dole. Paráda, chlapí. No vidíte, sme ich rýchlo poriešili. A oni sa tak snažili, chudiaci. Je možné, aby som ho netrafil. Dajte ho tak, čo má 5 HP. No, hura. Chalani, aj, aj. Luna, rýchlo, auto do auta. To uberá hrozne veľa. Nastupujú, rýchlo. Počkaj! Kde auto, okay. Kde auto, počkej bežte, na mne! Nie, bežte peši, ja idem. No tak, ty bo, ja sa vracím k tobie, počkej! Tak to som mŕtvej zase, sakra. Nesli. Prej, pojď do auta. Nezvládnu, zóna je daleko.
tady u titu. Je! Wow! Co se stalo? Auto, čo si narobotol, to nie sú hráči. Máme tu veselo! Hej, to sú boti, uhádol si. A ty si na ní zaútočil. Kámo! Ale je tu nejako hodne. To kovo je tu. To je normálne krížová palba to, že? Repi si si asi down. Je to za nič vedená, bo tam je to druže. Dole? A už som dole, no. Ešte nie si, ešte dýchať. Kámo, tu je toľko zlata, že už ho nemám kde vydávať. Pomáha, nepí mu teda, lebo on zemre. Je tu hráč, je tu hráč! Aj. Aha. Hráč ho dobre vytočil. Aha, je. Vyhrali sme, ty kokso!